Čaute, opäť tu mám pre vás tréningový tip. Dnes si dáme vytrvalosť sile a aerobnú kapacitu. Poďme sa na to pozrieť. Tréning je zložený z dvoch častí. V prvej časti točíš 3 cviky, v druhej časti tiež. V prvej časti ideš 4 kola. Prvé cvičenie 100 metrov beh, druhé cvičenie jednoručný swing, 10 na každú ruku, tretie cvičenie 20 ruských twistov na zemi. Toto točíš 4 kola, medzi každým cvičením oddychuješ 40 sekúnd, po každom kole oddychuješ 90 sekúnd. Keď to dokončíš, dáš 3 minúty rest, pokračuješ ďalej. Schéma zaťaženia ostáva, 100 metrov beh, 10 na každú nohu bulharský drep a následne ideš 20 kľukov na bradlách. Opäť točíš 4 kola, medzi každým cvičením 40 sekúnd rest, po celom kole 90 sekúnd rest. OK, poďme na to. OK, nastavíme si bežiaci pás na väčšiu rýchlosť. Ja si dám nejakú 16-ku, 100 metrov. Zase nemal by to byť šprint a nemalo by to byť v úrovni anaerobnej vytrvalosti. Mali by sme byť maximálne na úrovni anaerobného prahu. Poďme na to. Okay, 40 sekúnd rest. Ďalší Russian twist. Nejakých 10 sekúnd. Pri Russian twiste sa snažíš držať ramena vzadu, ale teda nedostávať ramena do protrakcie. Čiže sa trošičku odťahuješ odtiaľ. Protibežná noha ide do pokrčenia, druhá je vystretá. Ideme 20 kúskov. Zlepšiť svoje vytrvalostné schopnosti, určite zarad dýchanie nosom počas tréningu. Keď to nedávaš hneď, začni tým, že budeš dýchať nosom iba v rámci intervalu odpočinku. Aj to nie je úplne celý, môžeš si ho rozfázovať. Potom postupne pridaj to, že budeš celý interval odpočinku dýchať len nosom. Neskôr, keď už budeš mať trošku lepšiu citlivosť na oxid uhličitý, tak môžeš pracovať s nosom aj počas zaťaženia, keď budeš napríklad behať alebo robiť niektoré z týchto cvičení. Poďme ďalej. OK, prvú časť máme hotovú, 3 minútky za chvíľku budú. Ideme na ďalšiu časť, zase 3 cvičenia, začíname behom, následne pracujeme s bulharskými drepmi a posledné budú kľuky na bradlách, poďme na to. Dobre, v tejto časti zaťažíme trošku dolné končatiny, máme si nejaké drepiky. Búhary. Čo je podstatné, držať si tempo. Pri vytrvalosti je trošičku iné tempo ako pri maximálnej sile alebo výbušnej sile. Pri tomto type tréningu sa snažíš ísť kontinuálne za sebou, opakovanie znova, čiže tak, aby si pumpoval sval, pumpoval krv, aby si pôsobil na mechanizmy, ktoré sú zodpovedné za budovanie vytrvalostnej kvality. OK, pokračujeme ďalej, vytrvalosť sile horných končatín, 20 kľukov na bradlách, tak poďme na to. V tomto cvičení sa snažíš pracovať s maximálnym rozsahom. To znamená, že keď robíš smerom dole, ideš až pod úroveň a smerom hore sa vyťahne z lopate, aby si spravil aj taký kapulárny kľuk, čiže vlastne túto fázu pohybu, čiže vlastne posilníš chrbtové svaly, lopatkové svaly v plnom rozsahu.
OK, ďalší vytrvalostný tréning máme za sebou. Celý tréning sa skladal teda z dvoch častí. V každej časti si točil 4 kola totálne. Pôsobili sme na rozvoj vytrvalosti v sile a aerobnú kapacitu. Je to celkom masenica. Verím, že si to skúsite. Verím, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte mi tam like, kliknite odber. Nezabudnite zapnúť upozornenia na ďalšie videá. A budem rád za každú podporu. Ďakujem za zhliadnutie. Čus.